pohode, tak si pomáhaš celým telom, čo sa otáčaš. Trošku to ťuknem, ne? A z hojem tej strany sa ti bude ľahšie, že ty tlačíš túto nohu, musíš tlačiť túto nohu, potom tam, hej? Ideš, Tano, ideš. Ideš. Tlačiu zase, tlačiu. Dobre, dobre. Už bol na zadnej nohe, si videl.